Salesiánska rodina pozýva na víkend vďačnosti za 100 rokov pôsobenia na Slovensku. V piatok 6. a v sobotu 7. septembra bude program hostiť Bratislava. Oslavy vyvrcholia v nedeľu 8. septembra slávnostnou svetou omšou s bratislavským arcibiskupom metropolitom monsignorom Stanislavom Zvolenským o 10:30 v bazilike Sedembolestnej Panny Márie v Šaštíne. Túto svätú omšu vám prinesieme v priamom prenose. Podrobný program nájdete na stránke salesiani.sk. Farnosť Božieho milosrdenstva v Košiciach pozýva na farský deň v nedeľu 1. septembra. Doobedňajší program vyvrcholí svetou omšou o 10:00. Po obede budú pripravené atrakcie pre deti, divadlo Slávnostná hodina milosrdenstva, ku ktorej sa budete môcť pripojiť prostredníctvom nášho vysielania, a koncert kapely Basavel. Podrobnosti nájdete na stránke farnosťkvp.sk. Rodinkovo pozýva na formačnú víkendovku pre animátorov, ktorá sa uskutoční od 13. do 15. septembra v Rodinkove. Bližšie informácie a prihlasovanie nájdete na stránke rodinkovo.sk. Organizácia Mary's Meals pozýva na charitatívny beh Mary's Meals Charity Run. Výťažok zo štartovného pomôže zabezpečiť školské jedlo pre deti v africkej Zambii. Beh sa uskutoční v sobotu 21. septembra v Dolnom Kubíne. Všetky podrobnosti a registráciu nájdete na stránke charityrun.sk. James Evans a The Ladies Ensemble pozývajú na koncert spojený s uvedením albumu Shine, ktorý sa uskutoční vo štvrtok 29. augusta o 18:00 v M-aréne v Prešove. Všetky podrobnosti nájdete na stránke jamesevansmusic.com. Bratia Augustiniáni pozývajú na Augfest, ktorý sa uskutoční od piatka 30. augusta do nedele 1. septembra v areáli kláštora svätého Augustína v Košiciach. Tešiť sa môžete na bohatý program pre deti i dospelých, svedectvá, chvály, sväté omše, divadlo, diskusie a koncerty. Podrobný program nájdete na stránke augfest.sk. V sobotu 31. augusta sa v Šaštíne uskutoční slávnosť blahorečenia Božieho služobníka Jána Havlíka. Slávnostná svätá omša s blahorečením sa začína o 10:00. Po celý zvyšok dňa je pripravený bohatý duchovný program pre všetky vekové kategórie. V nedeľu 1. septembra budú pri svätej omši v kostole svätého Vincenta de Paul v Bratislave uložené relikvie Jána Havlíka. Podrobný program nájdete na stránke janhavlik.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.